Ty kokos, to bolo frišné? Počúvaj. Dosť proste. To víš. Duch. Odpíraj kapuru! Počkaj. Reaguje na samých, dobre. Ináč tu sú vždycky v tej zelenej miske kľúčky. Od čoho? Od auta? Mám kost. Poťák niekto? Nie, mám foťák, ale počkaj, hodím ti kameru. Kubo, keď ideš do domu, tak zaber foťák. OK. Dobre, má foťák. Čo ste našli? Kosť. Jo, tam je kost tu v místnosti. Tam je na zemi. Tam je tam v rohu. Nevidím ju. Tu. Ten tu v rohu. Čakaj. Vypel hned poistky? A v čode sú poistky? Buď v garáži alebo v basemente. Našťastie sú tu v garáži. Tak sú v garáži. Guys, mám ghost roomku. Kde? Vedľa kuchyne. Toto je kuchyňa, že? Zhodený už talér. Okej. Jop. Je tu orb. Zapíš si orb ducha. Hele, Franto, čuls? Dobre, Spirit Box máte niekto? Nemám. To vydá ľuďom, ktorí sú sami. Ale orb ducha si zapíš. Takže tak, jedeme. Akce, communication. Tu je, hoši. Tu je Spirit Box. Tak, nevím, pýtaj sa o where are you here? Are you here? Počkaj, však ale sám máš byť. Hľadám ideálne miesto pre doc. Môžeš. Čo bojíš? Jaj! Spirit Box. Zopakuj. Že môžeš To prísť Spirit naspäť. Box. Ani pičo som nerozumel, hovorte po jednom. Je to Spirit Box. Že to je Spirit Box.
doc? Kde sú? No? Tu na stole bylo doc, kde to je? Tam je v rohu. Oha. Čím viac místnosť pokrieme s tým doc, tak tým lepší pro nás. Možno skôr uvidím. To tady bude precha. Ty kokos. Hodil po mne. Tam hádže tanierom. Opakovane. Že vecama. Počúvaj. Ty si istý tými teplotami? Je tu 20... Je tu 20 stupňov, ale sa nám mrazí z papule? Áno, ale neviem ktorých. Tieto boli úplne otvorené. Aj tieto. Mu mohol zaklepať na okno. To je taký zvuk. To je poltergeist. Ten nám nevychádza, či? No. Nevychádza práve, že. Nevychádza. Že by to byl mimik. No, tak Kúkam mimik svičku. má čo? Lejú zápal. Musíš vytiahnuť, pravím. Hodil písanie inak. Aj tam... Okay. Ale tak počkať. Yokai on Rayo. Na mimika potrebujeme Spirit Box, ultrafialové a mrazivé teploty. Však hej, ale on môže aj napodobňovať nejakého ducha, ale Áno. vždycky budeme čtvrtú evidenciu. Chlapci, bolo trošku pod nulou, takže mrazivé. On Rayo? Počkaj. Daj sem do stredu rúmky ony. Crucifix. Čo mám robiť? Tak tu je na stole. Do stredu rúmky daj crucifix. Tak, dobre, to by malo byť 3 metre okolo nás. Keď v čiu sa sfúkne svíčka a zhorí crucifix, alebo začne sa útok, takže sme piči, z nás umre, tak je to on Rayo. Bo myslím, že on Rayo má 3 krát, že sfúkne svíčku a zaútočí. On Rayo. UVčku nevím, kam jsem liskal, odjedu. Pokud sa cíti ohrožen, tak pravdepodobne nezautočí. Počkaj, náš foťak mohol by si tie veci, čo sú poshadzované, čo pohádzal, odfotiť. Písanie pohodil. Aj tu je. Nie, MF5. Za chvíľku nám dohorí svíčka, chalani. Aj dobré. Aj nejdobré. A ďalšie nemám. Tam byla? No toto je posledná. Je tá jedna. Počujem zvuk. Bola Spirit, no akože tá gula, čo preletí. Aj. Ale je aktivita, lebo... Odfot to! Nebojte sa, je to Onryo. Dobre, môžeme ísť preč. Dobre, poď, rýchlo. Tretíkrát fúkal svičku a zhoral krucifix, že? Áno. Počúvaj, Kubo, odfotil si ho, keď horel, alebo... Tak. Čujete mňa? Jo? Áno. Haló. Čuješ? Ježiš, ono Výkaz. to... Počuješ? No? Počujeme ťa, kľud. Počuješ? Haló? Kamil, Počuješ ma? mi to preplo na...
normálne ťa nečujem, ale keď dáš vysielačku, tak ťa čujem. Jak to? Preplo sa ti to na push to talk? Nepreplo však. Počkaj. Ne? Aktivácia hlasom? Haló? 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 Haló, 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 haló? Haló, haló, haló? Ja neviem, čo sa tu deje. Dobre, a ty mňa normálne čuješ, keď vyprávam ve hre? Áno, Je mňa čuť? áno, normálne ťa čujem. Ja A ťa tebe aj ja čudí. normálne počujem. Akože aj keď normálne vypráva bez Včka? No. Áno. Ale... Počkaj. Zajímavé, ja ho nemám ani zamutovaného ve hre. Počúvaj, ja neviem prečo, ale vidím v tom aktivácii vstupu mikrofónu, že to ide na takú štvrťku z nejakého dôvodu. Blbosť. Počuješ? Jak počuje, ja ne. Ja ťa normálne počujem. No tak potom Ale ty... keď nevypráva cez vysielačku? Aj keď nerozpráva na vysielačku. No, tak to sa muselo niečo stať pri tebe. Aha. To je jedno, zime o táto prečo, ho je to v podstate on raje. Zaujímavé veci sa tu dejú. Možno sa to buglo ve hre. Á, bol to von. O, už ťa čujem. Čuješ? Huju!